Tak nech máme cez víkend o čom premýšľať, povedzme si 3 najväčšie šialenstva tohto týždňa. Prvým je vyjadrenie ministra obrany Kaliňáka, ktorý sa nechal počuť, že keď nás niekto napadne, tak netreba sa brániť, treba si asi sadnúť a čakať, kým agresor sám odíde. Aj keby to malo trvať 40 rokov. Výborne, pán Kaliňák, ukázali ste sa ako vzor zbabelosti a pokrytectva a je celkom sranda, že napríklad armáda, ktorú máte na starosti, prisahá úplný opak. Ale sme na Slovensku, takže zvykáme si. Ďalším šialenstvom je návrh trestne stíhaného šéfa Ficovho úradu, ktorý najnovšie navrhuje, že o tom, či úradník sa choval eticky, neeticky, má rozhodovať sám najvyšší etalón morálky a etiky Robert Fico. Tak toto už je také orwellovské, lebo keď tu má rozhodovať o morálke a etike človek, ktorý je vzorom nemorálnosti, neetiky, hrubosti, arogancie a agresivity Fico, tak sme naozaj v nejakej divnej paranormálnej galaxii. No a to je asi také, ako keby sme pustili zlodejov z väzníc a poslali sme ich strážiť banky. Ale sme na Slovensku, zvykáme si. No a treťou správou je, že pán Rudolf Kotulv-Huliak sa má stať ministrom športu a tu nás až tak nezaujíma, čo povie on, ale čo povie a urobí Andrej Danko, ešte bude sranda. Priatelia, ak chceme v tomto bláznici prežiť, treba niečo robiť a napríklad protest je aj dnes v Banskej Bystrici, k tomu môže choďte. My ostatní sa vidíme o týždeň a zatiaľ sa nevzdávame, držíme si palce a prajeme aj pekný víkend.